Základná škola Jozefa Cigera Hronského v Šali sa lúčila so školským rokom tancom. Akcia s názvom Tancuje celá škola sa odohrávala na školskom dvore, kde deti spoločne tancovali na hit s názvom Čokoláda. Ako si pripravená? Dobre. Tešíš sa na ten tanec? Aj hej. A je to ťažké? Ani moc nie. A ako dlho ste sa to učili? 2 dní. Tanec ako nástroj na odbúranie nervozity, ktorú mohli deti počas školského roka zažívať. A vyjadria pohybom vlastne taký ten pocit šťastia a radosti, že školský rok končí, že ho majú úspešne za sebou a chystajú sa na prázdniny. Z tanečného projektu by sa mohla stať tradícia aj počas ďalších školských rokov. Aj tak spontánne vznikol tento nápad, pani učiteľky boli ochotné, zvolili pesničku, deti si to nacvičovali. Vybrali sme si skladbu Čokoláde, deti to poznajú, myslím, skoro všetky. Boli sme v škole prírode, čiže tam sa to už v podstate aj naučili. Tak sme ich to učili tým štýlom, že v triedach na interaktívnych tabuliach počúvali, pozerali, nacvičovali. Deti si na školskom dvore zatancovali aj na ďalšie známe hity. Očakávame, že to nebude prvý ani posledný krát, že teraz sa zapojila škola do tejto akcie a chceli by sme na budúce, aby sme aj mesto zapojili všetkých ľudí, lebo tanec to je život, to je báseň, to je relax, to je niečo super, človek sa uvoľní, príde na iné myšlienky. Michaela Matušková, televízia Krea.